odohrali alebo stále odohrávajú všetky zápasy v rámci 41. kola typu slovenskej hokejovej ligy. Prešov vyhral nad Skalicou 2-1. No a to znamená, že má aktuálne 83 bodov a ak správne počítam, tak už je len minimálna šanca na to, aby ho ktorýkoľvek z tímov predbehol, čiže tam je v podstate pozícia číslo 2 pre Prešov zaistená, rovnako Žilina má zaistené víťazstvo v základnej časti, aktuálne majú 114 bodov a v dnešnom zápase s Rimavskou Sobotou vyhrali 10-1 a nastrieľali v tejto sezóne už 192 gólov, krásna akcia Topolčian a do jednogólového náskoku dostáva svoj tím Andrej Legalin. Najproduktívnejší hráč Topolčian so 61 bodmi, v tejto chvíli už má 24 gólov v tejto sezóne a Legalin týmto samostatným únikom, respektíve touto samostatnou individuálnou akciou dostáva svoj tím do jednogólového vedenia. Omelka ho nedokázal zastaviť rovnako ako ani Šojer, no a ani bránkár Tomáš Tomek si s Andrejom Legalinom neporadil. To teda znamená, že vidíme v tretej tretine